Čau Mirko, čiže aby sme hovorili úplne o tom istom, najpodstatnejšie, aby sme vedeli, čo chceme a možno ja som to nepochopil správne. Čiže ty si mi poslal túto základnú personálnu maticu, osobné výdavky, teda sa to tu navolá, ktorá je tá, čo bola súčasťou projektu. Toto je tu a tu na je MAPS. Tu sú proste neschované ešte tie jednotlivé noty. Toto je surový materiál. Z tohto surového materiálu ja som potom urobil to, že som to prekopíroval a urobil som tabuľku, kde som to rozdelil do dvoch štruktúr. V tom pôvodnom materiáli teda mali všetci 24 mesiacov, čiže stĺpec G, ktorý sa nedá tu navysvietiť. Ja som to rozbil na 18 až 6 mesiacov. Rozbil som to presne v tej istej štruktúre, čiže nám vzrástol počet viac menej dvojnásobne pri všetkých pozíciách. Čiže tu je 18 mesiacov, je zachované percento vedomé a cieľenie a je to raz na 18 a raz na 6 mesiacov. To je to, čo si vral, že si zmetený a to nám to teda sedí, hej, je 976. OK, to, čo som urobil potom, bolo, že som zobral tú tabuľku, ktorú som mal a vyznačil som v súlade s tvojou tabuľkou, ktorá je táto, kto je čo, je ktorá pozícia. Tu v tomto prípade je 20 čísel, 20 osôb. K tomu ešte dojdem. Ja som to tu vyznačil, začali sme samozrejme úplne hore, lebo to je projektový manažment a potom každý tu má svoje, hej, čiže to je Vlado Novákov a potom Čorba, ale potom tu je napríklad Vlado Kalisky, hej, a Čorba Polák. Čiže tu v tejto štruktúre je to rozdelené. Opäť je to presne v štruktúre 18 a 6, tu je to stĺpec H, lebo som vložil stĺpec C, čiže je to 18 a 6 pri rovnakých percentách. Ak to chápem správne z tvojej reakcie, toto ty si nevnímal za výstup, čiže to, čo ja som teraz urobil je, že som v súlade zachovajúc tie farebné rozdelenia, to skomprimoval a vytvoril som, že projektový manažér bude mať na konci dňa dve pozície, lebo raz bude mať 6 mesiacov pod menom neviem akým a raz bude mať 18 mesiacov pod menom neviem akým. Konkrétne pri Vladovi je to Nováková na 18 mesiacov a tu je Kalisky na 6 mesiacov. Pri Čorbovi je Polák na 6 mesiacov a Čorba normálne je Čorba na 18 mesiacov. Čiže toto je to zlúčené. Môžeme ešte, ak bude projektový manažer jeden a celý ten istý, urobiť to, že to bude na v zásade plnú dobu, ale tam nám to časovo nevidíš, preto to je takto rozdelené. Tu v tejto chvíli, pri tomto rozdelení mám 22 ľudí. 22 ľudí je tu preto, lebo v praxi teda projektový manažment, ty si mal vo svojej tabuľke, ktorá je vložená tu, projektový manažer na 13,2 mesiace, ja chápam, jak si to počítal, je tu 12,4, je tu 24 krát 0,55, čo je 13,2, chápem, ale podľa mňa musí byť projektový manažer počas celého projektu, neviem si predstaviť, ako by sme povedali, že už nepotrebujem projektového manažera, tak preto je urobené tak, že je 1 na 18, 1 na 6 a v podstate stále sú na 55. Ďalšia vec, ktorá je, že ty máš v svojej tabuľke chlapika Miškoviča, čiže Žížaly na 12 mesiacov, čo chápem, lebo v tejto štruktúre on je 50% z 24 mesiacov. Nič menej, ja som ho dal, takže je 50% na 18 a 50% na 6 a je to tak preto, lebo v podstate tie jeho činnosti môžu prebiehať dlhšie a z jeho pohľadu, z pohľadu osoby nič sa nemení, je to, že to bude dlhšie a v podstate bude stále súčasťou projektu a keď má deliverovať nejaké činnosti, čo bude KPB 3 a 35, tak v podstate má na to priestor času, akože kedy to deliverovať. On má 3,35 a má 3,64, čiže sú tam nejaké ďalšie činnosti, ktoré s tým súvisia. Toto KPB vyplýva z toho, že jak sme to mali definované prvotne.
Tu nám opäť sedia čísla 976, 996,80. Tu nám sa tu normálne počíta, čiže je to vynásobené suma krát mesiace, krát percento a to je to, čo vychádza. Čiže ty si mal vo svojej tabulke 20 ľudí, ja ich tu mám 22 a sú tu preto, lebo podľa projektového manažera musíme na celý čas, nemôže byť 100%, 13 mesiacov a potom 5 mesiacov nič, alebo 6 mesiacov nič, čiže podľa mňa musí byť, ale ten Miškovič je presne v tejto logike teraz spolu urobený. Tu je rozpísané, ktoré oblasti zastrešujú a tu sú konkrétne oblasti, ktoré sú daní ľudia. Toto je pre Ľuba, ktorý vlastne vznikol z Rada, Mojmíra a Vlada a on má teda tých činností naviac, ale tu už sa dá potom alokovať k jednotlivým ďalším nitranom. Čiže ak to chápem správne, tak toto je to, k čomu sme chceli dôjsť. Ak áno, daj mi vedieť a toto ja potom zapracujem do tej ich tabulky QV, do ktorej sa nedá dobre editovať. Čiže len si to chcem predtým odsúhlasiť, že chápeme to rovnako, že toto je výstup. Čiže tento stĺpec očko, čo ja som teraz vložil, bude preč, ale všetky ostatné tu ostanú. Uvidím, čo všetko ma pustí editovať, ale zase toto je tá myšlienka. Ja som tu skumuloval jednotlivé KPBčka 2, 3, 4, 5, tam, kde boli, aby som vytvoril jedného človeka. OK. Nič menej, ja by som možno stále sa hral s tou východzou verziou, ktorú som ti poslal včera, či prečo, či neviem kedy. A takto by som išiel do dielčích, lebo tým pádom tu nám máme rozdelené tie KPBčka a časové alokácie, čo mi v zásade dáva zmysel. Ale keď si povieme, že bude to ináč, tu na to je zhustené, jednoznačne zhustené, je tu 22 políčok osôb, u teba je 20, ale ako vravím, tam je ten projektový manažer a Žižali rozdelené na dve, čiže nie je to skrátené, tak ako to je počítané krát počet mesiacov, ale v tejto logike, že proste projektový manažer a tú človeku budem potrebovať stále, tak preto je to takto urobené. Čiže ja to chápem v tejto chvíli tak, že toto by mal byť výstup, nič menej daj mi vedieť, ak áno, tak ja toto potom posnažím nahodiť do tej ich tabulky, čo síce bude jebačka takisto jak toto, lebo tam sa veľmi málo dá editovať, ale uvidíme. Napríklad neviem si predstaviť tu ak teraz mi to dobre otvorí, áno, tu na to je, ja to asi viem to editovať, tak na konci dňa to napíšem potom tu. Čiže malo by sa to dať. Viem to napísať tu, no tu ma to nepustí, čiže tu ma napríklad nepustí do stĺpca D, čiže ČRPčko, a tu nám musím vyberať z jednotlivých a mi zobrazuje všetky, to je pri klasickom filtri, ale nebudem to vedieť editovať. Čiže ja tam potom nebudem vedieť tomu jednému človeku v tejto štruktúre pridať všetky tieto položky. Tak prejdi si to a potom sa k tomu môžeme zajtra vrátiť. Chápem asi, čo bol cieľ, to zjednošiť, ale potom nevieme vyplniť správne všetky tieto položky napríklad. Čiže preto moja prvotná myšlienka bola tá, že budeme fungovať v tejto tabuľke, čo som vytvoril včera, teraz je len farbne odlíšená, aby sme vedeli všetky tieto položky tam mať. Ale ak to chceme nejak inak robiť, môžeme, len proste ja toto tam zeditovať v tom ich fajli neviem a preto je to robené, to bolo robené tak, jak to bolo. To, čo som robil dnes, už je ako ďalší, nazvime to upgrade toho, len tento stĺpec ja tam nebudem vedieť takto vyplniť. Tu asi to budem vedieť vyplniť, tu nie. Nič menej, spojme sa, či hovoríme o tom istom a podľa toho robíme ďalší krok a dohodíme. Tak, všetko zatím, Mirko, čau.